Ako by podľa vás malo vyzerať také ozajstné auto pre chlapa? Pre nás starších je to jednoznačne V3S-ka. Ale ja mám na mysli niečo súčasné a najlepšie osobák, ktorý sa pozdával aj krokodílovi Dandy. Pamätáte si dobre, jazdil na Subaru Outback. Tak toto je jeho šiesta generácia. Ani neviem, kam by som ho zaradil. Medzi SUVčka? Alebo veľký dvihnutý kombík? Má totiž z každého niečo. Z SUVčka vysokú svetlú výšku o niečo viac ako 21 cm a pohon všetkých kolies. A kombi? To je zase tvar karosérie. Určite však budete so mnou súhlasiť, keď poviem, že vyzerá dobre. Je to fakt kus auta. Aj v tomto najnovšom vydaní nestratil nič zo svojho charakteru. Stále je to Outback. Dĺžka. Do 5 metrov mu chýba 13 cm. Šírka je taká, ako som ja vysoký, 187. A výška Outbacku je necelý 1,70 m. Keďže sa počíta s tým, že auto navštíví aj nespevnené cesty, oplastované sú nielen blatníky, ale aj prahy a takisto aj spodky nárazníkov. Vpredu svetla LEDky. Už aj Subaru sa v tomto smere posunulo. Svetlomety, okrem toho, že diaľkové sú automatické, prekročíte 60-ku a už si to sami riešia, dokážu nasvietiť zákrutu aj vyrezávať protiidúce autá. Aby som nezabudol, hmlovky sú tiež LEDky. Rovnako tak aj zadné svetlá. Kufrové dvere sa dajú otvoriť tromi spôsobmi. Klasicky kľúčom, tlačidlom, a ak do tretice čakáte, že tu budem nejak baletiť, nie. Za logom je totiž ukrytý senzor a stačí, aby som sa k nemu priblížil na nejakých 5-6 cm rukou alebo nejakou inou časťou tela, po prípade, keď mám plné ruky taškou. A dvere idú hore. Nie, ako sa vás youtuberi snažia presvedčiť, že treba pošúchať. Nie, netreba. Stačí sa niečím priblížiť a nemusí to byť len časť tela. Pozor na omývárke, preto nezabudli na možnosť vypnutia. Základný objem kufra je 561 litrov. Nemám rezervu, ale dá sa doobjednať. Mám tu priestor aj pod podlahou. Po pohodlnom odpálení operadiel sa objem zväčší na takmer 1900 litrov a vznikne takmer rovná plocha. Inak dĺžka od operadla predného sedadla po koniec kufra skoro 1,90 m. Operadlá sú delené v pomere 60:40, aj keď tu je lakťová opierka, chýba mi otvor, napríklad na lyže. Áno, je mi jasné, majú byť na streche v boxe. Na to tu mám takéto parádne lyžiny. Z pozdĺžných si spravím priečníky a veľmi jednoduchým spôsobom. Toto zacvaknem, šup, a ešte z tejto strany a potom bez problémov dám na strechu či už klasický box alebo nejaký držiak na bicykle. A je to. A ešte rozmýšľali, pretože na spodku je guma, takže ani strechu si nepoškriabem. Tým, čím Outback určite osloví, je interiér. Práve tu sa udiali najväčšie zmeny. Keď sa tu usadím, v prvom rade cítim to, čo vy v tejto chvíli nie. Vôňu kože. Veľmi príjemné. Mám pocit ako v prémii. Všade kvalitné materiály na dotyk. A tá farebná kombinácia. Ako keby som bol v nejakom nadizajnovanom Talianovi alebo Francúzovi. Vyzerá to fakt dobre. Veľký displej. Silne mi pripomína autá s hviezdou,
ale len tvarom. Keď naštartujem a rozsvieti sa, toto je niečo celkom iné. Veľké ikony, bez problémov trafím, čo potrebujem a aj musím, lebo... Ale k tomu sa ešte dnes dostanem. Pamätáte si tretí displej tu pod oknom s rôznymi údajmi? Tak ten sa presunul teraz sem. Chválim. Samostatný ovládač na hlasitosť, naladenie, na zvyšovanie alebo uberanie teploty, vyhrievanie okna, predného, zadného. Len ten ventilátor, tá plôžka je taká malinká, že tam sa musím triafať. Jasné, môžem vstúpiť do menu a tu si to už nastavujem na veľko, ale podľa mňa to už odvádza pozornosť od cesty. Prístrojovka s budíkmi, čitateľné, ľahko sa orientujem, stredový tunel je tak akurát, aby netlačil a keďže oproti predchodcovi pridali na šírku 3 cm, je tu fajn. Spolujazdec si môže vybrať, kam si odloží telefón. Sem, alebo ak má taký menší, napríklad aj sem. Sedadlá sú nastaviteľné v širokom rozsahu, takže ideálnu pozíciu za volantom si nájde naozaj každý. A aj keď vyzerajú, sú skôr komfortné ako športové. Poďme dozadu. Aj tu sa budú cestujúci cítiť dobre. Rázvor je 2745 mm. Priestoru je dosť na kolená, chodidlá si mám tiež kam šupnúť a nad hlavou aj tam je miesto. 10 sa tu budú tiež cítiť pohodlne. Tie staršie kvôli tomu, že si môžu nabíjať svoje telefóny a tablety a tie menšie, že budú v pohode sedieť vo svojich sedačkách, ktoré sa sem dajú uchytiť Isofixom. A takto si môžem pekne ochrániť kožu na sedačke. Pani z Boleslavy, ďalšie simply clever riešenie. Keď by som mal zhrnúť interiér, kabína je dobre presvetlená a mám výborný výhľad do strán. Sú tu potlačené akékoľvek vibrácie. Odhlučnenie je takisto na výbornej úrovni a to aj vďaka novej globálnej podvozkovej platforme Subaru. To, čo by sa mohlo niekomu zdať, že narúša prémiovú atmosféru v kabíne, je CVT prevodovka a veľký atmosférický 2,5 litrový motor, Boxer. Keď potrebujem, aby zabral, zošliapnem plynový pedál, otáčky vyletia hore, ale mne to nevadí. Lebo ten Outback v prvom rade chce, aby sme sa na palube cítili pohodlne, komfortne, aby to auto išlo až takmer lahodne. A to sa mu darí. Od toho sa potom odvíja aj spotreba. Nestáva sa to často, že sa mi plus minus podarí trafiť do hodnôt, ktoré prezentuje automobilka. Takže mesto 8,5 litra, diaľnica mi vychádzala 8,4. No a keď som sa len tak premával po okreskách, tak som sa dokonca dostal na 7,2. Dobre, nie? Dynamika. Výkon 169 koní, čo sa niekomu môže zdať pri 2,5 litrovom motore, aj málo, ale nie je to celkom tak. Maximálny výkon je k dispozícii od 5000 do 5800 otáčok a 252 Nm pri 3800 otáčkach. Keď potrebujem zrýchliť, dám to do športovejšieho módu, zatlačím na plynový pedál, otáčky vybehnú až k obmedzovaču, ale ten lineatronik ide celkom pekne. Vôbec nemám pocit takého vysavačového efektu, ktorý bol charakteristický pre túto prevodovku. A zrýchlenie z 0 na 100 Outback dá za 10 sekúnd. A to nie je zlé, veď to je atmosféra, veľký objem, Boxer, ale to nie je v prípade tohto Outbacku to najdôležitejšie. To, o čo mu ide, je spojenie komfortnej jazdy s asistenčnými systémami.
Veď nielen tak pre nič za nič získal titul najbezpečnejšie Subaru a v testoch Euro NCAP najvyššie skóre vo všetkých triedach vozidiel v kategóriách bezpečnostné asistenčné systémy a zraniteľní účastníci premávky. Aj keď občas sa správa ako manželka, keď ráno nevyniesiem smeti, každú chvíľu na mňa zavrčí. Stačí trošku prejsť za čiaru a už pindá. Klikám na displej, nedarí sa mi nastaviť rádio a už mám. Sledujte vozovku. Alebo sa dlhšie zadívam na fešnú spolujazdkyňu a nasleduje dávajte pozor. Po dorazení do cieľa skontrolujte zadné sedadlo, aj keď tam nikto nesedí. Ale zase vykompenzuje mi to jazdným komfortom. Z toho auta ide taká mäkkosť, ako keby som tu mal vzduchový podvozok, pritom tu mám klasický oceľový. Veziem sa vyslovene plavne, potichu a nemám problém povedať, že až lahodne. Toto ma baví. Auto ma netlačí, alebo skôr neprovokuje k tomu, aby som vyslovene tlačil na plynový pedál. Ale zase, aby neprišlo k omylu. Keď zatlačím, v pohode to zvládne. Jazdné režimy sú v Outbacku označené ako X-Mode. Režim normálne sleduje stabilitu a snaží sa auto upratať do zákruty. Inak tá plavnosť sa prejaví aj na takejto rozbitej ceste, ktorú by som za normálnych okolností kritizoval, tak ako to robíme vždy, ale dnes nie. Musím pochváliť cestárov, že ju ešte stále poriadne neopravili a tak na ceste z Dubovej na letisko môžem vyskúšať podvozok. A musím povedať, že to odpruženie je naozaj skvelé. Outback zvláda tie nerovnosti, tie jamy s veľkým prehľadom. Vôbec nemám pocit, že by som tomu autu nejakým spôsobom ubližoval. Veziem sa ako na obláčiku. A viete, čo je naozaj čarovné? Že vôbec nemusím kľúčkovať a hľadať, kde alebo kade to bude najlepšie, aby som auto neublížil. Jednoducho sa rozhodnem, že pôjdem tadiaľto a idem. Neviem, ako je toto možné. Ako sa to tým Japoncom podarilo spojiť takmer offroadovú svetlú výšku s podvozkom, o ktorom som si v prvom momente myslel, že je vzduchový, s výbornými jazdnými vlastnosťami na ceste. Ako keby Outback bolo naozaj výborne nastavené osobné auto. A to som ešte nebol v teréne, takže nastal čas vyskúšať ho tam. Čo mám teda k dispozícii? Alebo inak, ako je Outback do terénu vybavený? Vpredu aj vzadu mám otvorený diferenciál a medzi nimi je medzinápravová spojka. Idem to vykrížiť a nechám X-Mode v normále. No, keď to nejde v normále, dám si hlboký sneh bahno, alebo sneh a prach. Skúsim sneh prach. Pôjde to? Tak to práve koleso bolo inak v lufte, aj som mal trošku stiahnutý zadok, ale krásne to Outback zvládol. Systém si všetko rieši pribrzďovaním kolies, aj preto sú brzdy tak bohato dimenzované a kotúče sú naozaj veľké. Takže záver. Outback ostal aj v novej generácii Outbackom. Všetko to dobré, čo mal predchodca, dokázali Japonci posunúť ešte o kus ďalej. A to je fajn. Auto dobre vyzerá. Interiér je doslova luxusný. Na ceste jazdí famózne. CVTčka, z ktorej som mal trochu obavu, ma veľmi príjemne prekvapila. A terén.
Jeho budúci majitelia, trúfnem si povedať, že nevyužijú ani z polovice z jeho potenciálu. A ešte jedna vec. Subaru sa nesnažia akýmkoľvek spôsobom elektrifikovať svoje modely. A to je v súčasnej dobe odvážna vec.